výrobník zmrzliny čínskej značky Tindou s označením KF2501U1 patrí do rovnakej kategórie zariadení ako napríklad populárny Ninja Creamy Deluxe. Obe zariadenia využívajú 800W motor a rovnaký princíp spracovania už zmrazených dezertov. Najprv si pripravíte zmes, necháte ju približne 24 hodín zamraziť a následne ju vysokorýchlostný nôž spracuje na jemnú a krémovú konzistenciu. Tindou pritom podľa výrobcu disponuje motorom s otáčkami až 25 000 za minútu a ponúka 10 funkcií vrátane prípravy klasickej zmrzliny, ľahkej zmrzliny, gelata, sorbetu, smoothie bowl, mrazeného jogurtu, ľadovej drte či mrazených nápojov. Nechýbajú samozrejme ani funkcie respin na dodatočné spracovanie dezertu a mixy na premiešanie kúskov ovocia, čokolády, sušienok a podobne. Samozrejmosťou je aj samostatný čistiaci program, ktorý uľahčuje údržbu zariadenia. Na papieri teda vyzerá výbava veľmi podobne ako pri podstatne drahšom modeli Ninja Creamy Deluxe. Keďže cena Tindou je výrazne nižšia, rozhodli sme sa overiť, či dokáže ponúknuť porovnateľné výsledky aj v praxi. Počas testovania sme pripravili 3 recepty priamo z priloženej kuchárskej knižky: vanilkový mrazený jogurt, jahodový sorbet a kávové gelato. Poďme sa pozrieť na to, ako si s nimi poradil. Príprava jahodového sorbetu bola otázkou niekoľkých minút. Suroviny som navážil, vložil do nádoby a jednoducho rozmixoval. Hoci recept odporúča jahody roztlačiť vidličkou a následne prepasírovať cez sitko, nedával väčší zmysel mixér. Je to rýchlejšie, jednoduchšie a výsledok bol podľa mňa úplne rovnaký. Aj pri príprave vanilkového mrazeného jogurtu som sa držal receptu z priloženej kuchárskej knižky. Najskôr som si navážil všetky potrebné suroviny a následne ich pomocou elektrickej šľahacej metličky dôkladne premiešal. Celá príprava zabrala približne 2 minúty a výsledkom bola hladká a homogénna zmes pripravená na zamrazenie. Príprava kávového gelata bola jednoduchá a rýchla. Postupoval som takmer presne podľa receptu s jedinou úpravou, a to takou, že instantné espresso som nahradil dvojitým espressom z kávovaru. Vaječné žltky som vyšľal s cukrom, pridal smetanu, mlieko a celú zmes zohrial približne na 75 až 80 stupňov Celzia. Po prepasírovaní cez sitko bol základ pripravený na zmrazenie. Všetky 3 pripravené zmesy som následne uložil na 24 hodín do mrazničky pri teplote minus 20 stupňov Celzia. Po 24 hodinách mrazenia som nasadil nôž do vrchného krytu a nádobu vložil do prístroja. Následne som tlačidlom Function zvolil požadovaný program a spustil som ho tlačidlom Power. Samotný proces prípravy trval približne 1 až 2 minúty. Ak som nebol s výslednou konzistenciou úplne spokojný, využil som funkciu Respin, ktorá zmes ešte viac zjemnila a prezvušnila. Rovnakým spôsobom som pripravil všetky 3 dezerty. Po každom použití som nádobu vyčistil pomocou programu Clean. Najprv som do nej nalial trochu vody so saponátom a spustil čistiaci cyklus. Následne som proces zopakoval iba s čistou vodou a čistenie bolo rýchle a bezproblémové. Výsledok ma veľmi príjemne prekvapil. Všetky 3 pripravené dezerty boli skutočne chutné, krémové a svojou kvalitou sa bez problémov vyrovnali výrobkom z dobrej cukrárne. Najviac ma prekvapilo, ako sa jednoducho doma dá pripraviť sorbet, mrazený jogurt aj gelato s profesionálne pôsobiacim výsledkom. Takže si to na záver zhrňme. Tindou KF2501U1 ponúka výkon 800W, motor s otáčkami až 25 000 za minútu a veľmi podobný princíp fungovania ako podstatne drahšie zariadenia tejto kategórie. Počas testu si bez problémov poradil s vanilkovým mrazeným jogurtom, jahodovým sorbetom, aj kávovým želatom a výsledky ma veľmi príjemne prekvapili. Ak chcete sebe, svojim deťom alebo svojim blízkym pripravovať chutné mrazené dezerty z kvalitných domácich surovín bez zbytočných prísad a s plnou kontrolou nad tým, čo jete, Tindou je podľa mňa veľmi zaujímavou a cenovo dostupnou voľbou. Navyše jedna porcia často vyjde lacnejšie než porovnateľné dezerty z cukrárne alebo obchodu.
Za mňa je to na dnes všetko, ďakujem za sledovanie, budem rád za odber, komentár alebo za zdieľanie videa. Nezabudnite si pozrieť aj naše ďalšie recenzie a testy, majte sa pekne a vidíme sa na budúce.